Aha, to je Sebastian. Ahoj. Akú umelú inteligenciu mám používať? Ahoj, no v prvom rade záleží, že na čo to potrebuješ alebo aká je tvoja práca. ChatGPT je zaručená klasika, super pomer cena výkon a jeho hlasový režim je absolútne najlepší. Okrem toho, ten GPT Store je pecka, fakt je to ako obchod s tisíckami špecialistov, na čokoľvek potrebuješ. Potom tu máš Gemini. Gemini je Google produkt, takže v cene platby platíš vlastne za celý ekosystém. AI, Drive, Gmail, všetko v cene. Okrem toho majú určite najlepšie generatívne modely, VO 3.1 na videa a Nanobanana na obrázky. No a na záver je tu môj absolútny favorit a to je Claude. Claude má oproti iným najlepšie kreatívne myslenie, takže sa dá výborne používať na design, marketing alebo nejakú kreatívu. A čo sa týka programovania, tak v tejto disciplíne už dlhé mesiace absolútne kráľuje. Takže GPT na klasiku, Gemini pre ekosystém a Claude na kreatívu.